Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved a zlé ovplyvnenie. Správna odpoveď bez bodov. Babočka žihlavová. To by mohla byť taká, to myslím, Ečko by som dal. Dáme nápovedu. Podľa nich je to Bčko. Je to možné. Živočích, lachtan. Tuleň, opäť lachtan. Lachtan. Kto vytvoril sochu svätého Václava? Jozef Václav Myslbek. Najvyšší živočí žirafa. Petank Francúzsko. Baladický román Nikola Šuhaj Laupežník. Umpa Lumpa. Umpa Lumpa. Neviem, čo to je. Stredná doba kamenná. Mezolit. Číslo máme z toho otáznika. 2, 3, 15. Sčítať, vynásobiť tromi. Sčítať, vynásobiť tromi. 13 krát 3, 39. Pohľad z hora. Tak tá stredná musí byť taká tmavá, fialová. Toto zostáva Dčko a Ečko. A potom je tam ešte taká bledá. Takže toto to bude Dčko. Náboženstvo Bahá'í. Dal by som asi India. Aké miesto je na obrázku? Meníme. Švajčiarsko, kedy vzniklo? Pomerne dávno. Dal by som aj 1200 možno. 1291. Rotundi. Rokoko. Alebo románsky. Románsky. Už to ovplyvnenie je fuč. Ústecký Dčko. Alebo Ačko, Ústina, dáme Dčko, alebo Ačko. Bčko, Ečko. Ústecký. To je nejako čudné. To by mala byť žirafa, nie? Žirafa nie, rak, želva, langusta, krab, sepie, umr, dáme želvu, koritnačku. Čo nie je na zozname UNESCO? Dáme chrám svätého Mikuláša. Snojme. Kontaktné šošovky Vichterle. Bajky písal Ezop. Latinský názov pre blížencov sú hviezdie Gemini. Trosky z Neumorštejn. Dáme trosky. Je to Richmburg. Tých hadov je v Čechách neuveriteľné množstvo. Dominanta je Šart, Tover, Čerkin, Tokio, Tover. Tokio, potuším je.
Aj keď to vyzerá ako Eiffelová väža. Koľko je v Českej republike chránených krajinných oblastí? 26. Iktus. Iktus. Poranenie miechy. Ciemna mozková príhoda. Iktus. Ciemna mozgová príhoda. Iktus. Takže celkovo to musí ísť 2000, keď to vynásobím. 2000, takže 20 krát 100 je 2000. Deň je žur. Lipidy sú tuky. Tu je to 137. 5 ako S, 3 ako E, 137. Chýbajúce číslo. Sčítať vynásobiť dvomi. 13 krát 2 je 26. Najväčší oceán, tichý. Živočích. Orlík, potápice, ibis, jaspap. Kakaposovi. Dám kakapo. Lewis Hamilton, britské. Britská národnosť. Môžeme získať dva životy. Koľko mortílov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 som ich napočítal. Exupéry. Celkovo 27. Im po slepcoch tu chýba 1, 1, plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 1 je 7. Rad. Vymeníme otázku. Plot čaje, čekanka, jica, mazapota, opuncie. Dáme tento. Nie. Čajot. Dva životy. Čajot. Židovská modlitebňa, synagoga. Najväčší mesiac. Keď je najväčší, tak dáme Titan. Aké slovo? 4-4. To by som dal mobil, no len počka mobil, pokiaľ je zaplnený, to bude trvať 4477. Nemôžem preskočiť, tak skúsim nájsť mobil. Dám to takto. Mobil. Dáme si obrázky a dáme, že tlačítkový tlačidlový. No toto som potreboval. Tak štvorka je tam G, I. Čo tam máme? 4-4, takže H. Arnek. Lebo hlava. Sedmička. Koľko tam je sedmiček? 3? 3 sedmičky. P, Q, R. Takže Hrnek. Hr. Už to iné nemôže.
také Kostariky to je. Biela tam je, modrá, červená, oranžová tam je. Takže musíme nájsť chvost. Chvost nie je v Ačku. Ačko vypadá. Potom takéto 4 maličké. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Dčko vypadá. 1, 2, 3, 4. Takže zostáva nám táto oblasť. Teraz čo? Jeden dielik, 1 a 2, 4, 6. Tu ich je málo. Cčko vypadá. Tu chýba ten druhý jednodielikový. Zostáva B a E. 2, 4, 6. 2, 4, len to nejako ináč rozmiestnené. Ečko by to malo byť. Zatiaľ ešte žijeme, zámok, no. Přilepit Žinou, Milotice, Jevišovice, Friedland. Dáme Milotice. Je to Jevišovice. Posledný život. Takže ideme najskôr na nohy, na spodok noh. To pasuje všade. Dva kopčeky. Ačko je fuč. Dva kopčeky. Tu chýba jeden kopček. A, D, fuč. Zostáva B, C, F. B, C, F. Ideme na chvost. Zlý chvost. C, F zostáva. Tu chýba ucho. Zostáva F. Chvost rovnaký. Nohy rovnaké, čím sa lišia. Ucho tu je. Hlava, Ečko. Pulp Fiction, Tarantino. Ulik, C. Princ Juraj Ďurdiak, Princ a Večernica. Princ Velen. Emil Zátopek. Dáme Kopšivnice. Áno. Vtedy na západe. Sergio Leone. Zámok, to je moja pohroma. Dám Kužin. Áno, ale bol to čistý typ. Bombínsky prales Šumava. Bambus, panda alebo koala. Bambus, dáme pandu. Toto je Rušeň, Ostružník, Bananovník, Aktiny, Aktinidy, Aktinidie, Durian Cibetkový, Durian Cibetkový.